No jak, bitka, szepi. No i za toho napadne. Damage per stick s Francisom Bovillierom si to rozdajú, ale toto bude veľmi, veľmi rýchla bitka. Damage per stick naložil Francisovi Bovillierovi. Ten mu to ešte vysvetľuje a chce si dať odvetu, ale neviem, či by to nemalo rovnaký rýchly spad. Damage per stick odchádza spokojný na striedačku. Tak už sa tam títo hráči pochytili skôr. Francis Bovillier, spomínam na bitku s Jožkom Sládkom, to tiež nemalo príliš dlhé trvanie.